Takže čuzu tě, dneska z tomto tady streamu. Budeme streamovat Minecraft. A títo dva, co jsou to sledovali, je to Bomben. A Masterfan. Česky, musky. A možno, že to je aj Petros. A není. No nie, urazil sa, lebo nemá na Wi-Fi. Pôjdeme na Cave Play. Možno, že aj oni by tam jeden z nich nevyšiel, alebo... Mohli by sme ešte... Pôjdete potom na SGčka? Ja idem na Cave Play. Pôjdete potom na tie SGčka? No, no. Ja sa pozriem na stream. Hej, Masterfan. No? Oni, Petras napísal, že Kiddle nebije. Tebe. No, ja mu odkazujem, že to vyjebaný, že brat, ktorý nemal na Wi-Fi. Ja som zabudol, Kiddle, že brakom sa to nerobí, že ich musí, že brakom nemôžeš robiť, že brakom sa to nerobí, vieš. Ja hrám teraz na Cave Play proti globálom jajoku Nitro. Kámo to čo je? Ako sa volá? Ja si idem robiť rank. Volá sa... Dajte si tichšie ten môj stream, hej. Ale čo? Dajte ten nápis. Haló? No. Peter sa pripojil. Aj ticho, chce nás začúvať, čo sa bavíme. Zvedavý si. Nie, len som sa mutala, idem pozerať video. Ešte zase na originálne skupy môžem ísť. Už sa mi zapína Minecraft. Maro, aký poznáš dobrý server na Origo? Bedline. A hrávaš na Bedline? Nie, ale tam mám za G-cheat. Ja som tam hral, ja som PvP-čko, ale kde tam bol loop, dal mi repovedal, ktorý bol za G-cheat. No tu už mám ináč v hru, že my len tak voláme a... Ja som ich prankoval, že som tam dostal ban. Za killer. Nie, za autokliker. Nie. A anti-knockback. Dám nejakú pešku. No tu ja som random... Ja som random typkou reportoval na Hypixeli a jeden z nich dostal ban. Lol. Ja by taký, že lomeno report a random typka. Ja si idem hrávať na Hypixel. Ja idem hrávať vo competitive teraz. Dobre, pustím túto pesničku. Ja pôjdem za chvíľ na SGčka, pôjdeme si zahrať ale Igors. Nie, to idem. Ale môžeme ísť radšej na Jarsu. Určite je taký môj strach. Že je hrať strach. Inak ja som sa... Hej, vieš, ak sa volám na Origu? Ja som sa prvé volal na Origu, že Masterfunko je JTT, že? A potom ma to premenovalo na Stimpy 4, ako 4, 2, 5. Áno, Stimpy 4, 2, 5. Áno. Čo? Ja idem rozhodčiť na... Ježiš Maria, prečo? Prečo? Streamujeme, pozdrav na stream. Čau. A to aj solo. Ha, nie. Mal tu už niekedy keď čiži ma. Niekedy keď čiži ma. Á, dáš mi? Ale... Aké je? Ja na to vyskúšam. Ja ma na to vyskúšam. Od tebe vyskúšam. Ha. On má anti-knockback! No, nemá, dobre.
Chceš vidět, jak tu jednoho zhodím? Aha. Oh shit! Oh, ty nažil tu úspěch. Jsem tu. No chalani, jsem na kveplej. Chona je z gečka. Aha. Počkej, já dohrám na větrem. Napíšem heslo. Lomeno registr. Ups, skoro jsem vám ukázal heslo, hehe. Já jsem skoro na streamu ukázal heslo. Oh shit, ty bys toho nevypal sám. Ty bys toho nevypal a deletal. Jasné, že ano. Aké lobby na LSGčkách? Lobby 11. Proč? Slečko, bude. No tak já jsem schytal ještě večer. Čo hráš? Já tam budem za Origo, já tak ale nebudem za Origo. A já jsem tam za Origo. Maro, a já mám takého upraveného Freddyho, jako s kým, že? Takého 3D prevedenia trošku robotického. Jo, pičko. Doufám, že je to tam vidět na streamu. Je další basic čistý, děkuji. Ok, heslo už je. To chtělo být jediná splítěn YouTube, tak. Počkej. Píkan, že je boží dvora. Píkan, že je boží dvora. Já se potom těším na onej, na Mindflex. Však já hrávám mezi vynámi. Hodně 11. Já na něm budem hrávat 24-7. A čus, Maro, čus. Jaké lobby? Hej, aha, Maro. To jsem já. Já tě vidím. Mám pěkný skin? Wow, pěkný. Mám VIP? Ano, máš ještě. Ty keď si padal, či? Nie. Si z jakou menovku. Ano, máš ještě pipičko a ja pozri si to za Origo. Nemáš skin. To mám aj ja za Origo? Nie. To si musíš kúpiť, vieš. A mne to docela seka, ja vypnem a zapnem on aj Minecraft. Keby si mal Origo, že si mal na každom, skoro na každom serveri Origo. Počkaj, ja mu možno, že nadstavím zle. Už ja idem sa vozniť. A tu žádíme sa rozdíky. Mám nastavené na čo nastavené. Budeme na Bed Wars či na Egg Wars? Egg Wars. Na tuž. No? Ja ti môžem niekedy dať, keby si chcel ti prísť plné jedličko. Na čo? Veď mám. Teda nemám, ale ho nepotrebujem. 3-2 SK, ja tam mám spek vyjadný. Keď to už môžeš mi, Maro, kúpiť, keď mi dojde. Abo môžeš mi. Hej, Marom, nemôžeš, keď ti zahrám prachy. Poďte Egg Wars. Počkaj, nie. Ale máš VIPčko. No tak ale nie. Čo keď sa mi bude ešte dlhšie Minecraft za. Krížmas. Okolo 85. Vy zahráte s akým fouvom? 74? Ja hrám s 85 fou. A PvPčko hráte s jakým? PvPčko hrám spolu normál. A ja normál. Jo. Nie, ja hrám taký istý. Ja hrám za PvPčkový foam a mám tak aj taký. Na PvPčko z normál. Už sa mi zapína main. Čo? Čo sa stalo? Sa ešte zapína? No, však mám tam môj anguš. Nie, ja som
to bum bum. Já jsem volkoval zásnej. Buď se chvíli ticho, chvíli. No tak, to je hodně toto asi. Hej, má tu žena. Aha, tak to už stíháš, zlomenou hub. No, já jsem... Počkej, jen tu vyhodím to, to ona. Bůžeš, jak hrám. Já jsem jí tam dva něčeho hodil. Já jsem se chápu, jaký kl. Já jsem není jak Peter, že po tebe už hukám, ale že debil, vypoď návý. Já bych to nespravil, já nejsem kýdo. Já jsem viděl, že tě očuje. A já jsem to viděl. No, jaké lobby? 10? 11? 11. Pojďte na 11. Je to patrný čas? Inak on sa volá, vieš prečo Stimpy, jemu takto buď ukradol účet, alebo čo sa stalo. No a volá sa Master Funko IITT. No a teraz sa volá Stimpy 425. A keď som mu sa chcel zmeniť... Môžem hrať s vami? Nie, nemôžeš. Keď môžeš? Nie, môžeš. Ale my ideme najskôr Egg Wars. Hej. Ok, Egg Wars. 101. 101. 30. Ne, já jsem šel stojí. To stíháš? Už tu jedna podrýchlo, to stíháš. Má to žlicho, choď 101, stíháš to. Nie. Och, tak já jdem hub. Hub. No my jsme tě ještě poudali. Jaké? 101. Rychlo. 101. 101. Nejde mi ta. Klikám na 101. Už som asi tam, áno. A tým... Red. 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 Som tam. A kit. Ja si dám kit protektor a Maro, ty si daj... Rusher, Rusher. Áno, Rusher si daj. Čakaj, aký čas? Počkaj. Healer, upgrade... Petrus, potom už si na výhrake dohráme toto, hej. Asi Rusher. Chod sa pozrieť, Petros. Rusher alebo Builder, vyber si. Ja som si vybral Builder. Matúš, ty nemôžeš. Ja som myslel ako Rusher, ako v tom zmysle, že... Vieš ako? Niekedy už ma nebaví normálne mať polku na 90, tak ja si zaujím vlastne. Zvyka sa mi Wi-Fi na. Je zda Quake Pro, že ja sa nebudem hrať. Pozrite, dávajú Wi-Fi, no ja si vypnem asi na mobile Wi-Fi. Ja keď som bol malý núbko, tak som všetko hral z Quake Pro. Úplne všetko. Ale teraz hrám z Pro 80 alebo 85 alebo tam nie. Jo, to bolo mi 4 a hneď seká Wi-Fi na. Ach, bože. No ešte ma... Nevieš, ak sa hovorí Folku 30? Dobre, ja nejdem volať v uštivých štvoroch. Však on je... Vseká ma to a ešte ma to odpája. Bože, musíme volať Figa. Dobre, serem to. Teda, že Maro nemá Discord. Ide hrať sám asi. Však lebo 4 to musíme byť natriskaný, ak je tak dobrý. No, lebo Peter tu nič nerobí a je tu. Dve paličky. Ja mám dve. Debilina. Osrana. Idem to ešte raz skúsiť. Koľko mám paliček? Mám... No, počítam. Egg Wars. Počkaj, ešte to nadstavím, toto. No, Egg Wars. Vydrž. A sme s Kikom na istom lobby. Egg Wars 16. Ja to chod tam rýchlo. A poďte tým. Red, red, červený. Nice. On tam. A map. No už mi to moc ani nelaguje. Či? Koľko mám paliček? Full! A ty máš... Už mám full. Plné. Ty máš plné. Konečne. Ja mám koľko vlastne? Lenia sa tu všetci sekali. Mal som dve paličky. Kámo, koľko ľudí má VIPčko na tomto serveri? Ja nerozumieš?
Ja som vyskočil, on ma to vrátil vo vzduchu dozadu. Maro, pretože vtedy, čo sme kupovali, to VIPčko nefungovalo. Veď muselo fungovať, ale... Buď napísal zle meno, lebo mne, jak kupoval Ríša, Dragon Stevie, no tak mne to fungovalo. Lámo, Maro, ty si osral. Maro, ty si napísal aj veľké T. Aj veľké C, aj veľké T. Rýchlo mi daj bloky, rýchlo, daj všetky irony, máš všetky. Maro, ideš. Ale rýchlo mi daj dva bloky. Rýchlo. Ja nemám bloky. Tak kúp rýchlo. Začlo. Maro už raz je stres. Dobre, ale ja potrebujem ono aj na zastávanie viešen tej kraviny. Daj rýchlo. A dal si tam oni? Dal si tam obsík? Však dám, ale ja vieš, na to potrebujem takto bloky. Kúpim bloky, Maro. Než skoro som to dal hodne. Dobre. Už to... Nej, ja som skúšal ten speed bridge, sakra. Idem rýchlo. Ja sa napijem rýchlo. A to bubuje dozadu. Mal by som si vymeniť už research pack, že mám dosť dlho tento. Ja si každú minútu, alebo každých 5 minút mením resursky. Že Kiko? Kedy ja to nechaj, počkaj. Je tam niekto? Môžem ich zabrať? Áno, utekaj rýchlo. Ja berem dia, ty goldy, aby sme mali upgrady. Tu je dia, že? Hore. Áno. Rýchlo. Dobre, tichoj, ešte tam zober odtiaľ dia, hej Maro, lebo ja nejdem už tam. Zober odtiaľ dia tam, kde ideš. Ako potom choj naspäť, hej, rýchlo, utekaj. Utekaj, lebo ťa zabijú, pohni. Poď domov, Maro, rýchlo, domov. Rýchlo, poď. Pozor, tu je jeden typek. Maro, bež. Aha. Dobre, zhodil som ho, pojďte rýchlo domov. Bež domov. Maro, daj mi všetky dia potom, hej. Počkaj, čo si myslíš, majú modrý postavanú posteľ? Dávaj sa. Počkaj. Dúfam, že natáča oné screen. Ne, ja som ho netrafil. Nemám jedlo, Matúš. Čo ste upgradeli do? Goldy. Upgrade. Počkaj, vlastne ja môžem ísť donútra na generátor. Ja šetrím, aby som mal nenadstavil lepší ten generátor. Práve, ja nie, to som mi len zdal, že ide na nás. Neberte mi vôbec ironov, hej? Čo sú vonku, neber mi ich, Matúš. Ale... Ja som si ich chcel šetriť, lebo nechce sa mi tam stať. Aký máte resource pack? Ja mám gosu Doppler. Ja mám... Ja mám 64 skov. Ale... A ja nemám ani jedlo, ja mám jeden steak, aha. No a preto mi mám v inventári možno 400. No ešte mám jeden, no. Čo? Počkajte. Chráňte ma. Čo? Maro, postražíš mi veci? Postraž mi veci. Počkaj, ako som sa opäť. Straž mi veci, sú tam pred dverami, jak sa ide von. Ja idem postaviť takú trápku jednu. Alebo... Ale neviem, či sa mi to oplatí kvôli tomu zomrieť.
Počkaj, ja viem ako. Hej, tu sú. Máš ich, tie veci? Áno. Sú hore na dílu. Má to. Už chcem tedy zas. Podarilo sa mi to? Ja už mám... Vy ste takovou podkopali, keď tam vidíme? Mne to vyšlo. O, má diameť. Daj mi tie veci, boss. Prečo ste to odkopali? Uvidíš. Ja som to tam odkopal, lebo tam budem robiť tú tvoju pascu podkopávaciu. Uh-huh. A meč mám kde. Tak to sa na záronom mi dúfam chýba nebude. Matúš. No? Pozeraj. Čo? Ne, nie to nevyšlo, vydrž, ja to spravím. To som spravil tú tvoju pascu. Potom sa daj. Nechceš píkex môj? No daj. Ja ti ju spravím, hej. Ani mi ho nemusíš vrátiť, ten meč. No? Deť? Pozri sa. O, Kiko, pekne. A budeš... Máš už pozri sa. Ha! Nehaj vidí, ja plus. Pozeraj, už je za chvíľu spravené. Už to spravím taký zábrany, aby si nepadol. Nehaj mi tam diapos. Ja tu upgradeujem niečo. Ja som mal už dobré veci. Mám pre teba veci, Kiko. Na. Hop, toto. Idem si predi. Toto a toto. A ešte toto. Rýchlo si idem predi a neberte mi teraz. Plus mne nechaj ešte pár dia. Ale, a ty máš fúž aj dia. Teda iron. No, bol ja mám moné, hovná sa to. Nemám žiadny mage ani žiadny pitec. Má tu už. Ja viem, že tu máš ten najlepší meč. No ja sa to dám do čestky, hej. Nemáme čestku? Máme. Matúš, už máš tie meč? Nie. Tak vieš čo, necháš Kika? Vidia, už som si zobral, môžete si brať už tie meč. Ok, tak ja si im zobrať. No ja som ti zobral, tie meč. Neberte mi čestky, až nájdete takú čestku. Vnútri je, hej. A mne neberte šťastky moje veci. Vieš, ja budu si to opravdu. Koľko stojíte? Idú na nás asi. Či nie, to sa mi len zdal. Ja furt vidím tie niky. Počkaj, nechaj mi ešte 8 dia. Dobre. Počkaj. A ja viem rýchlo jitrovať. Dobre, nerob, vodím na šisté. Doslova sa tu hitol? Ja nie. Okay. Robím tam cestu. Chcem odviesť na via. Ja pojdem potom. Ešte robím moje tú trepku. Presne mi to išlo. Máme čestku? Alebo ešte pôjdem na tie dia na chvíľku.
zostal si tam, ty nemáš žiadne dobré veci, ja mám dobré celky. No nie celkom, ja mám fajnové veci. Poznáte tú pesničku Sorry I get money and I'm trying to be funny? No tak vieš, ak to počuje Peťo na tej jeho Wi-Fine? Sorry I get aha, ja zničím blogy tom tú tónu. Matúš, ty máš place nastavený na 1.7? Ja neviem, ja teraz nemám mody. Ale mám to inak nastavené na tých modoch. Lebo ja som to nikdy nemal nastavené. Mne z toho hrozne páči, jak tam je inak úplne švíha tou rukou. No, lebo ja som neviem, ja že to je oné. To old animation, a zistil som, že to je to place, vieš, ak hituješ, keď žereš do zeme. Furt, no tak ja som to nikdy nemal za pole. Ja som nevedel, ako sa to zapíva. Čo? Tu čo má za hacky? On mal wooden sword tam na rozbili a nič. To fakt? Je u nás niekto, modrý! Zabite ho! Ja ho vidím úplne tuto vzadu. Tuto ho vidím úplne niekde vzadu, jeho nik. Hej, vidím ho. Ja nemám dobré veci, idem si rýchlo do čestu. Dajte mi bloky, ja za ním pôjdem. Saha. Ja už opinion, Mne to buglo, a mňa to buguje to vzadu. Ušaty. To som opinion. Ja sa k nemu dostal. Opadol! Ja som ho on išiel rovno, chcel túto padnúť, túto. Počkaj, ja idem ráčiť salami. A ja som ho podkopal. Ja si kúpim bloky a rýchlo idem ráčiť. Ja som ho zhodil z rukou. Jaj, lebo ja som išiel aj podkopať. Ja si predi a neberte mi teraz. Hej, Kiko, daj mi všetky tvoje voľby. Ok, na to máš, že si. Ja kúpim za plné. To do to všetko takto popostalo. Chalani, kúknite sa k ním. Chalani, kúknite sa k ním. Čo, sú rozbití? Čau, Matúš. Nie, tam mali mini! Idem na nich. Fuck! Chod na nich, nemajú vôbec zastavané vajco. Ja som ho trošku odkopal. Majú dobré veci? No nie, je tam jeden full leather, jeden full chain a jeden bez brnka. Ja by som pomýšľal, že je vlastne ten najlepší meč, vieš? Easy! Pekne. Ja si idem kúpiť nejaké lacné veci aspoň. Ja tu zastavovám bajcu teraz. No ja si idem kúpiť full iron. Easy. Ja už sam u nich dúfam, že majú diamondy aspoň aktivované. O, ne, on tam má, on je full dia. On je full iron, zabil ma. Pôjde na nás, neberte mi dia. Okay. Keby mám dobrý meč. Hej, Kiko, plus, hodíš mi 5 dia. A však ja nemôžem, ja nemám ani vhodu. Dám ti za to normálny dia meč, ja ti ho kúpim za to. Osem potrebujem. Či počkaj, koľko stojí ten normálny dia meč? Osem. Jeden, plus. Idem ti ho kúpiť. Pôjde možno na nás. A ešte ti k nemu dám oné, môj full dia. Teda iron. Full iron. Aha, Kiko. Ja som najlepší podľa mňa, že ti dávam tieto dobré veci. Takže ďakujem. Tie irony mi hoď. Tak vyučujem najlepší meč v Villagerovi. Ďakujem.
Na, tu máš ešte tie irony. No, a zobral som si to levice. To už nechá, čo ti zostalo. Dobre, idem na stej, lebo mám na hodie. Tak, to je sa s takou pomalými. Tak to, teraz si kúpim vlaky. Vlaky. Ide na nás. Vlaky. My sme čo? Preď. Než si ide, ja to viem. Kam ja tu čakám na týpka už. To je pripravené. Čakaj, ja ho idem nalákať. Ok. Dúfam, že teba nepodkopem, ale asi nie. Uuu, to bude pasta. Zaskoro nám to vajčujú, ja božím. Aha, full iron, poďte. Kamu, odhľadnú beží full iron. Fakt? Lucky balls. Kde sme? Oranžový. Red. Už máš to, už bežím domov. Ne, mňa to kuklo, ma to. Ne. Oh, fuck. Mňa to kuklo. Škoda. Aj, pôjde na nás. Dúfam, kamu, keď pôjde, ja som lucky. Mám 31 diamondov, kde sa kúpiť. Počkaj, ja sa tu idem kúkať, že či nám nejde. Ja ho idem nabejtiť. Ja to nebudem bugovať určite. Pohodi, ja som tu. Už ide na mňa. Rýchlo, kúpte si krúb. Ide tá s klompáčom? Áno, choď rýchlo do toho. Mám ten najlepší diamond pickaxe. A ja mám. Hovor, kedy ide. Čakajte. Nepodkop ma, lebo ťa zabijem. Fuck, on sa bude strieľať asi. Au, trafil ma. Mau, poď sa tu preč. Strieľa. Shift. Ide? Nie, on ide. Ide. Bum. Pozor! Zastavaj tam tú dieru. Postrel. Prišlo, idem reč. Potom nepadni do diery za tebou. Aha, videl som. Všimol som si. Chalán, ja si rýchlo kúpim explosiu. Hej, viete, ak Matúš trochu povedal, že pozor, ja som pozeral video, akurát týpko vyletila a oné lopta do hlavy a Matúš, že pozor a trafilo ho to. Jaký fucking timer. Pozor, už je strieľa. Pozor, hlavu. Môžem odísť, stále to? Uhni, utekaj, rýchlo. Že si tu umelo zostalo tú čestu. Čakaj. Kto chce iron chest plate? Ja nie. Ja neberte mi teraz vôbec, ale vôbec oné diamondy. Ale ja potrebujem diamondy. Aj však aj ja. Oh. Alebo dobre. Ja potrebujem, no už ja ti ostatok dám, ja si iba kúpim najlepšie. Aha, ja mám iba 20. To nič, aj to mi pomôže. Tak na, pomôž. Tu máš ešte jeden, kde si? Som na diamondu. No, potom na schodoch máš. Ok, už by som to mohol mať. Chalani, zastavol som to, aby nás stavíš zabijali. Už máme pomaly všetko na maximum. Už jedine goldy na maximum robíme. Kde máme čestu? Nemáme, ale na tých schodoch, jak ideš na diamanty, tak tam hneď jak
vidíš tie schody, tak tam sú čestky. Už je jedna pri Iron, že? Už je jedna pri Iron, vonkajší. A počkaj, ten modrý ide na nás. Modrý ide na nás, ja ho vidím. Počkaj! Akože ho nevidím, akože ho nevidím. Proste to je. Hneď idem. Vydrž. Schovám sa a idem. Ne, posraný. Po mne ide onej. Typek. Vychochoďte do tej onej traviny. Pôjde som na nás. Som tam. On ma zastrelí. Ja musím ísť na neho jedine. Ja teraz tej onej pasti nechápem, kámo. Vydrž, hneď. Je úplne inak zmenená. Pohrávam, pôjde. Aha, už viem ako. Yes, to som ho. Počkaj, ja viem čo urobím. No ani hneď to ideš. Počkaj, nechajte mi teraz ešte 20 dia na upgrade na ode. No, proste budem ešte 4 dia na boty. Pošak, už si choď preto, už nepotrebujem. Oh, shit, so nevne. Potom niekto chodte do tej našej pásce. Pane, ešte... na nás modrý. Živá pásku je tam. Toto sa kurva robí ešte. Tak. To je ešte vidieť z ten nej. To je stavať. Bože, ja som sa si mohla. Výborné je, ale... Ty ešte máš? No. Ja si ho vychutnávam. Ale mňa by to tu nebolo nápadné, že to niekto mi... Mal stack a 12 šípov. Haló? Haló? No? Iba či ste tu, kamu ja tu kempím? A keď tak kto vyjde? Ja mám punch look, chalani. Keď tak kto vyjde? Ja mám full iron. Ja mám celkom dobré veci, chalani. A ja. Ja mám tiež dobré veci. Ale brut. Ja odkopiem cestu tým rúžovým. Aha, Tyko, a inak vieš, čo som sa naučil? Čo? Root combo. A teraz také fajnové úplne, naozaj sne. Ja už sa neviem. Ale fakt také naozaj sne, že ideš, hituješ mečom, dáš to na dvojku, brutneš ho, mečom, na dvojku, brutneš ho a ide. Ja už neviem. Ale vedel si ho. Tak ja odtedy tých hekov, že bratských, tak... Si zabudol skoro všetko kvôli tým hejkom. Počkaj, nejaké to sa chcem prikopať tam, kde je najviac obsidiánov. Zober si, keby si potreboval tie goldy do tej čestky. Z tej čestky. A ešte toto zoberiem. Ešte toto do tej čestky dám. Ale tak keďže... Neviem, či to aj zničil. Tak to... Ja som si neha... ja som dal nejaké šípy do čestky ešte. A ja dám čestné šípy. Ja som tam dal nejakých... neviem koľko ani. Veľa som ich tam dal, to už neviem. Už iba žltý. Aha, vidím akorát žltého. Oni sú slabí. Dosť. Poďme na nich rýchlo, chalani, poďte na všetci na strede. Počka, ja si kúpim žrádlo. Čaká vás na strede, rýchlo. Mám dva staky a 10 stejkov. Dobre. Už bežím. Bežím s najlepším krompáčom.
Ale zase s nálepším krutým čurem těžko bylo. Aha, na nás už jde. Utekajte rychle domov, rychle domov. Rychlo, Maro, už je u nás hore. Jde za ním, jde za ním. What the f... No, oma heky, oma heky, oma čisté heky. Pozor, chalani, chod ti staj preč. Zabil jsem ho. Ďalší? Easy. What the f*** ten krupí, on sa lagol, my sme ho zabili, vidíš? A on sa tu spawnil. On sa tu spawnil. Pekný hacker. Že je úplne pekný, že? My to aj tak môžeme vidieť. Kamal, ja som ho úplne nahitoval na začiatku toho. Ja som ho hodil do vzduchu a hitoval som ho vo vzduchu. Ja som skúšal. Kamo, ja dám vás tak vyvedal s takou šípou do čistky. Ja ani luk nemám. Nechcem. Tak si choj kúpiť. Aj diamanty dám do čistky. Ok. Aj žrádlo. A ja rám nejaké čistky. No a zoberte si, keby ste potrebovali. A to že ešte si potom na Hypixel? Môžeme. Len Kiko zase nemôže. A čo chceš na Hypixeli? Ja neviem, môžeme si to zahrať, čo chceš ty. Ty si skakal, Maro? Mhm. Potom uzral Nakersky, on ako zabili sme ho. Ale on sa tam zase na novú portu. Tak nás spektuj. Kiko, pomeň niekoho rašnúť. Prečo tu Maro beží? Aha, to si ty, počkaj ma tu už tam, kde si. Už ide za tebou. Kiko, že som dneska úplne plul krv. Kiko sa skoro dogrcal. On pluje oranžovú krv. Alebo na tej kamere. Ja mám oranžovú krv, ja mám možná oranžovú krv. Hej, Kiko, oni nemohli, mohli sme si kúpiť Golden Plea. No a čo, ja mám, na, tu máš. Ja aj tak daj mi, ja som za. My sa môžem vyhýliť, vieš. To... Kurník, ja som padel. Kde čo kapíky a ospravilo mi s nimi. To viem, hekra, hekra, hekra. Je to inspektovať to okolo. To nejdá, dva na mňa išli, hen ten tam vyžieral. Ja idem asi na ten Hypixel. No, pravde. A budeš, no, čus. Maro, kam ideme na Hypixel teda? Čo odpojíte, keď idete na ten Hypixel? Poďte sa mi hovať. Tak ja mám Matúša, ja som mu dal oné. Ja som bloku, nemôže mu zavolať. No tak si unblockne, že by... Ale keď... Ale ja streamujem, ja chcem streamovať s Petrom. Kde ideš? Poďme do inej skupiny volať. Peťo? No, Kiko? Ideš sa mňa streamovať? Hen ty len na ten žebracký oný. Má to Origo. Čakaj, za 3, 2 minúty pôjdem hrať za 3. Chceš ju predriť. Ja som to omylom poslal do skupiny, ja som debil.
¿Si tú? No. ¿Qué es esto? ¿Es la pina de Minecraft? No, hey, us te mambo ya un. Ya, vi pina na chvíľu screen share. Jeden ti napísal na kvepo a hezko. Čo ste hral? Egg Wars. Ale ještě si ho vedl potom ke celou pojil jo Matušovi, já jsem ti teda rozuměl. Já jsem rozuměl, že jsem povedal, že jdu hrát na Žebradské Liga. Spolu. Kolimarovi. Matuš by jo, nehrál se mnou. Nepovedal náhodou Matuš, že s Marou už nikdy, ještě si s Marou nikdy nebude bavit. Čo? Matuš? Ještě s Marou už nikdy nebude bavit, nepovedal to náhodou? Asi ne. Dobre, ja si zahrám nejaké PvPčko zatiaľ a pôjdeme Islands, hej? Na kvetlej. Yes, okej. Okay. Hej, ja možno natočím takým typom. Natoč, ale nie, natoč cez action, nie. Lebo cez obriezko to je na hovno. Action? Aha, čo je na tom bežo. Cez OBS-ko, keď natočíš takto na hlavne strašne. Tak mňa bolo zapíňať ten Minecraft, to už je nejaké divné. Ja sa mi už zapal, len som stále na plochy. Kto si tam mikrofón nesú? Aha, tam je. Tento má to... O, má hacky. To kde sa pozeral? Dobre, kýdok. Áno, je tam spí. Osraný smradla vedecko, osraný potrat. Skúšavý dahli. Šak. Yes! LOL! Jo, nakoupil iba 7 ping, mi to tam ukazuje. Už mám 5 celé. Rovno sa aj začal sekať. 1400 ping. A 52. No poď na to Islands. Guys, nasral ten hacker. Niečo zapíňoval to kliker hneď teraz. Už som na Island, čakám ťa pri tým. Ok, zapne si autoklikar, vidíš. Lebo ma nasral hacker ako už aj ty. Erko, bindneme si to na Erko, tak to tak, dobre. A T
teraz pozerajte na to CPS-ka. A jaký aim? Vidíte? A je sa to na klipe. Takže tak. Ideme, ideme na hubu. Vystrihlo ešte raz? Áno, ale neviem, či mi to s... Áno, či to ale streamuje mi to. Islands. Ja už čo tam, kde si? Kde si? Ale mané, kde si? Vydrž ma, že ty si rýchlo klopku na mikrofón. Čo by máme teraz tam mikrofón? Nie! Máme, my už mikrofón. Teraz. Však keby nemá teba, keby není teba, nemá to Origo. Však mu to napíš, že keby není mňa, tak ani to Origo nemá. To vyčítať. Na to je bavilo, keď si to nemá. OK, team. Teraz. Siam. Team. Ticho. Yellow. Som. You. Ja si dám Monkey Builder, pôjdeme trolovať. Ja si dám Paladina a daj Hobbit, hej, lebo... Nie, ja si dám Buildera. A daj Hobbit potom. Alebo nie, daj Green Plains. Green Plains. Green Plains, ok. Lebo Builder sa mi hodí na Green Plains a Paladin sa mi zase hodí na... To je Buzerat! Ešte koľka či? Tu je sír potržítko, jaká je potržítko? Wow. Ne. Nie, to sír jakary? Viem, že to je sír jakary. Čo keď to je? Počka, čo? Ja by sme ho vytrolili, kebyže to je real sír jakary, aby sme ho vytrolili, to by bola sranda. Trolil som niekoho a oni mne sami vytrolili. Kámo, podľa mňa, ja si myslím, že to je on. Nie? A kde si? Ach, ty dnes. Á, nejaký debilko to tu hodil, už. Ďalší. Máš. Ja, ty že vrát, to som pinklo. To ty čo odpinklo. Pink. Á, ty si pe odletel. Ej, sú. My si ideme. Ja som voltoval pre Green Plains až dvakrát. Dobre, to nebudeš robiť troll, hej? Jasné. Yes, Royal Sword. Royal Sword. Čo robíš? Nič nerobím. Tvoja debilná voda. Zastala som ťa. Bohužiaľ, už nemáš vodu. Ako vždycky mi padá iba jem. Aha. Jak mi padne teraz gace, tak aha. Helma. Dobre. No však prečo nie. Každý deň. Čo ti chýba? Nič. Už ti púdia. Je to aspoň ale. Na to môže začať. A mám to aspoň. Hapečka ešte. No nechaj mi. Toto. Pozor. Pomôž mi. Ty, sykol sa. Ty sa sekol. Lagol sa mi server. Ach jaj. Lol, ja som mal vyplý autokliker. No, nebudem si ho zapínal, lebo sa zase nebudem. No už... No už sa to... Yes. Už sa to... Ďalší! Ne, tu je ten typek. Uma, hacky. Zapnem autoklikera, hotové. Je dole, je dole. Yes, dáš mi ten armor? Yes. Mal aj tak iba enchantovaný Omega C. A just played. Daj mi tie nohavice. Ideš. To nejde vypnúť, pomoc. On nejde vypnúť ten autok. Ja sa idem zabiť. On nejde vypnúť.
toho sasiva, to budeme používat. Hoď mi ti dát se plus. Yes. Nemáš nějaký dobrý meč? Diamondový? Mám boj, jo, já osvůr mám iba. Budu ti dát maximálně tak toto. Nice. Mám ping pong. Ching chong chong. Dobre. Ale nie. Co chcem je tvoju reakciu. Ja iba kúkám, že prečo tam stávaš. Yes. HP, HP, HP. Pecko. Vyvrhaj. Umu sa postaviť. Počkaj. Máš zaplé mladý? To nie. No, no, máš stává ľudí. Utekám, utekám. Dostala sa. Utekaj. Ty si rozblízkula? Dúri, ti ho má dobrý luk, strašne. Pozor, odpinkne ťa. Nechoj tam. Nechoj, nechoj tam, nechoj tam. Aj na do mňa sa začne kopať tam. Počkaj, vydrž. Uhni, uhni. Počkaj, postav sa. Choj. Nechoj to odpinkol. On kýdol? Nechoj tam. Áno. Lebo je to kýdol. Easy save. Tam je ďalší, pozor. Ideme v MLG Water Bucket? Na ten ja most? Water... Kamo, na ten most. Oh, to bude challenge jak svinia. Musíš dať rozbeh. Ešte jeden blok. Au. Oh, shit. Počkaj, spravím to takto stenu. Vá, to máš hýto za stenu. Poď za tú stenu. Ja si tam regen rýchlo. Takto. A idem tam. Skočím. 3, 2, 1. Fuck. Počkaj! Ne! Ne! On má hitovať cez stenu! On má hitovať cez stenu. Počkaj, do hýlu sa, vykop si jeden tam, do tebe hýluje. No. Yes! Jo, to kýklo za antiči. On mal hacky. Nebodaj sme prehrali. Vyhrali sme. Like. Builderies. A daj ty green plains, green plains. Green plains. Prečo mám 1000 ping? 558 ping. Prečo mám... Dal som 7 TPS s butterflykom. Prečo mám 864 ping? Ja sa nepýtaj, pýtaj sa sa aj výkon. Prečo mám furt 700 ping? Nežiš, ne. Ach, ja. Yes, celú to nehovore. Píka! Je green plains. Dobre, rašujem, nechaj mi tu nejaké veci. Easy, padne mi dobré veci. A nechaj mi... Vykop potom všetky dia. Všetky dia vykop. A
už sa nikdy. A mám to iba diače svoj potom. Aga, ale nevykopal si mi nič. Nie. No zdiel. Nechal som ti všetko hodí. Kto nejde ešte? Rýchlo, hápečka ešte. Neťaž mi ešte hápečka, či ja neviem, či budem mať. Ja som si iba 3 vyťažil. Tak. No možno, že budem mať, asi na mňa nikto nejde. Vyťažíš tam všetky diamanty? Mhm, sa vyťažujú. Dobre. Boha, mne nechce padnúť tie gace. Ja, no. Ani mne nepadli gace ináč z tých diamantov. Ani jedný, hej? Hej, ani jedný. Ja nemám žiadne. Neviem, či som ani doma. Asi som doma. Ne, ty nejsi doma. Som. Som doma. Mne nič nepadlo. Ty máš aspoň ten chest plate a nič. Ty si vyťaž všetké. Mám, tu máš. Tu máš chest plate dia na zemi. Kde? Kde? Aha, tu. Ja chcem gace. Srdíčko, ten Afku je, bacha, ty psi, pozor. No a čo? A to sú dvaja, oni na mňa. Čo, domov. A ja nemám meč, si myslíš, však si mi žiadne nedal. Dobre. Dobre, som mŕtvy. Jo, to si videl? Zo nich. Ja sa nemám meč, keby mi dáš nejaký. Ja som sa bol. Áno, videl. Ale nemal som žiadny meč, keby mi dáš. Počkaj, inspekta to nie. Ne. On tam nás chvala afkoval, ináč. A to vieš? To bola trepka. Veď čak... Asi viem, keď ma zabil. Zhodil ma. Oranžový? Áno, foj new. Seká to, ide to. Green! Má to. Puh, debil mu vyfinuvaš, Scoutland vytáhlu. Na čo máš vyfinu? Však, more, toto je horšie než vyfinu, normálne, hej, data. Veď data sú rýchlejšie, než ten, tá tvoja vyfina. A čo vieš, data sú rýchlejšie než tvoja vyfina. Hula. Tu žiadny parkour na ní som si všimol. Je! Green Plains. Green Plains. Neber mi ani dia, hej? Ja to potom hneď to rozdelím, že naťažím. Až naťažím. Easy, Royal Sword.
Ja nikdy nemám dobrý meč. Potom mi vždycky skapá. No jo, mi zobral to vajco pred ksichtom. Usraný žibrak, skape. Tam mi neber nič, že nič nemám, oni to zobral všetko. Tak som zobral dva dia. Čo boli moje. Na mňa ide typek, rýchlo. Pomoc. Odoval. Teplý, to má to. Nechaj ho. Pochod do vody, chod do vody. To je jaké? Čak to je pomalé, si myslíš, že to je jaké rýchle, že to bude z hned do vojde? Nebaví ma to. Vypínam tá hra, hrač na čo mňa. Odpiezma? Nie, nespotkalo. Ďalší rojal spôr. No však ale ty máš vždycky dobré veci. Nikdy nemám dobrú vec. Keby mal ten rojal spôr, tak dám ho. Nie, nikdy nemám. Mám 4 rojal spôr, zdi. A mne si nemohol dať, že? Ja som ti chcel dať, len ty, že pomôcť. Ideš dobrou halu? No hej, počkaj, len teraz niečo kreslím. Kreslíš? Áno, kreslím. A čo kreslíš? To je master, je to masterpiece. Začína to už sýkať, jak rýchlo to kreslím. Teda, nakreslil som. A idem ti ten post fakt. Som ti to poslal. Kde som ju poslal? Mám to znak. Zapnem si to. Nejde poslať tie rekomendy. Poďme skúsiť, no dobre, najprv si dáme free for all, ale ešte nie, hej? Pohni. Zachú, pôjdem na večerece. Ja si idem rýchlo pre gamepad.
tam musím ísť upraviť na ten stream. Ja musím ísť, že... Settings... Ja nechcem minimalizovať. Už sem tady zas! Ok, vydrž, ja si to nadstavím na dneče. System settings... Tak, a ešte som chcel... Teraz také, že zablokovať používateľa Matus, zablokovať použiteľa Maro. AcuLink, to nie je asi. Dobre. Mám si už vybrať? No, ešte vydrž, ešte nerob. Pripoj sa znova na mňa, túto myšku. Ozaj, vieš, lebo je to tam zúbne na ten strane. Je mrzlý. Mrda tomu gamepadu. No, hurá. Ako si to mám nadstaviť? Vídeš. Sa nedá nadstaviť, či tam to je. Bože, ty pripoj sa teraz potom, pripoj sa potom ty na mňa. Ja tam teraz experimentál 1v1, sme to chcem skúsiť. Aha, takže ja musím ísť. Dúfam, že nekrešne strany. Nemal by by krešne. Čia ja za mnou míst. Ando. Dobre, teraz idem. Bo by chcel mi dať. Zmeniť takú kravinu, aby ste tam nemali čierne pruhy po bokoch. Prispôsobiť. Tak dúfam, že to je... Nej, toto. Dibil mi. Spachujem. No. Pripoj sa mnou. Však vydrž. Ty sa pripoj na mňa, lebo ja to neviem. OK. Artemis. Okay. Koho si dáme? Samozrejme toho to ručka. Až nebude nejaká snowmapka. Nice, ešte že... Ježiš. Najhoršia mapa, to vždycky padá na tejto mape. A toto sa mi vždycky stane na tejto mrdlej mape. Ne, netrafo zem. Ježiš, ty ma tam hituješ. Ja? Ve to on ťa opadil. Dobre, však ale hitoval si ma ešte. Dobre. Uša ty. No, býma, áno. No dobre, ani zbraň ma nenajáš, decko. Spanovať.
by sa skápal u šaty, že brak tam nikto na tebe. Však ty si s ním týmuješ, iba na mňa ideš a decku zmyslíš. Čo sme sa dohodli? Iba na toho zeleného. Ale... Tu si skápaš proste. A fialová! Ešte. Ja potrebujem kill, give me. Jeden, prosím. O. Mohol som tu vyhrať. Bo ty budeš chcieť dačo. Co ti vysiaľ na ksicht. Jak som ti ani nevyhral, či to ani nikto nehytol. Ale dobre, ale chcel sa ťa opýtať, že či by si mi dal killa. Ja som myslel, že hentu. Artemis. Ja som nevidel, že chcíš nejaký. Pekný. Koho mám na toto? Prečo si dával ho nedu? Ja si to mám nie. Lebo som hovno. Lebo som hovno v tejto hre. Ježiš, tam je ten teros. On je zlý. Čakaj, si nedáš nedu, tak viem, ktorý som postavený. Čakaj, hej ten tým vedí ten Artemis. Ide po tým vedem. Ty si natrafil! Môžeš nastať. Chod spať preč. Tak dori ti, ja som iba zbraň. Ne, žiadna zbraň. Žiadna. Oj, chaj sa mi to. Jaká spolupráca. Chodiť, vyžieram len killy. Že? Veď som nedal ani jeden, tak neviem čo vypávať. Však ale vchás sa mi tam, keď tam fajtí ho. Kam mám ísť, keď dole je ale jeden. Boriť, jasne, tam nie. Shut down!
sí. Ja skočím, on to skočí, a to se to nejde skoro. Artemis, Mirage, Cross. Three, two, one, brawl. Jakub, věc už aby nemali. Ne, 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 ticho teraz. Ne, ticho, ticho. Aha, no, a jak jsi to teleportuješ ještě? Ty jsi to teleportuje. No, pojď. Žádnou lohu nemali. Dobré, nebo je ticho. Tak si tu takovou. Už se mi vzpomínám. Môžem za to, že som prišla lepka? Dobre, Ježiš. Digiš. Baví ma táto hra, nejdem. Už ja pre tento stream by to bolo všetko, lebo mňa už nič nebaví. Vypínam to hneď teraz. Určite, čo ste to nepozerali, dajte like. Keď tak si to pozrite od začiatku. A čaute.